A veď si nemusela žiadne pálené nosiť. Ja som nekázal, no poď. Však to je už jedno, však čo budete piť, máme, otvorí sa. To je nejaký likér, nie? Mandlový. Čo to je? No, koňak. Krásne. To Vladovi zagratulujem. No. Vieš čo, neboli sme, minulý rok sme boli, tento rok ako si, neviem, no možno, že pôjdeme. Si nemusela robiť starosti za alkohol. Tebe som takú flaštičku vínka na zdravie. Katka, nemusela si robiť starosti Na tie tvoje narodeniny zajtrajšie. Ďakujem pekne, no vidíš, Merlot, vidíš, a ja som doniesol Merlot. Čokolády, dávam. Človek starne, vieš. Tak doma si Cukor, kto bude chcieť do kávy. Katka Kristiana ste kde nechali? Že robí. On si akurát brigádu 4 naplánoval. roky a môžem Popaď niečo, aby sme mali spomienku. aj na Ďakujem. dajúci máčka No lepšie, ďakujem. Rada. Perličky.